Takže ahojte, toto je môj nový videoblog. Volám sa Jorge a oslavujeme 20 rokov Mentalu dnes, teda aj včera sme obsluhovali, aj prečo sme oslavovali. 20 hrochov Mentalu. 20 rokov Mentalu a bolo to veľmi kvalitné, sa to dialo na dome u Diskreditov, bola to veľmi divoká party a najlepší track bol asi tento. No a teraz, kto tam vlastne bol? Lebo mnohí sa nepamätajú, takže bol tam Ján. Vraví sa to v kuloároch. Bola tam Bekuši, ktorá práve sa stvári, že tam nebola, ale bola tam. Bola tam Morávková, Pedritka, 27, Lulu, Juju, bola tam aj Beatka, bola tam aj Fúza, bol tam aj Marjo, bol tam aj Patriček, bol tam aj Jozif. Dublin tam nebol. Dublin tam inak vraj bol. A Dublin tam vlastne bol. Dublin tam bol? Dublin tam bol. Dublinovi sa inak musím poďakovať za to, že ma čakal tam vonku, jak sme sa dohodli.